Takže asi jsme už tady kompletní, takže já bych si dovolil zahájit další druhý blok dnešní přednášek, který bude mít na starosti pan docent Bloch s tématem analýza faktorů ve vztahu k topografii povrchů vytvořených hydroabrazivním dělením. Takže já mu předám toto slovo. Děkuji, pěkně, že bychom se chtěl poděkovat za úvodnou týmovou práci při vypracování a implementaci tohoto projektu a vůbec, že můžem patit do toho skvělého týmu a můžem tu přinést něco, co jsme nadobudli počas 10 rokov. Co se týká této přednášky, bude tu představena hlavně naša cesta, co jsme zrobili, nebudou tu nějaké teoretické základy, možná tak trošku na ilustráciu vlastně prečo. Ale najprv mi dovolte vzhľadom na to, že tu máme hostia zo zahraničia, osloviť jeho. So, dear sir, I would like to introduce you a little bit my effort and topic of my research. My research deals with water jet cutting. You know that water jet cutting is very common technology, but we try to apply this technology to some very interesting fields like medicine or the elaboration of munitions. At the end of the presentation, we will be introduced one possibility how to remove femoral component with pulse jet. It's a new technology by removal of bone cement. So maybe after the presentation, we may discuss about this. It is not already patented, but we will see in the future what the results brings. So we may discuss about this. So this is the end of the English part. Takže ďalej budem pokračovať v slovenčine. Ak by to nerobil problém, kľudne môžem celú angličtinu. Takže ja si niekedy sa tak pozerám. Dobre. Čo sa týka delenia vodného prúdu, zrejme ste o tejto technológii počuli, ale prečo vlastne tu rozprávam o obrábaní, obrábaní ako také, prečo je obrábaní, ale rozprával sa tu na prvom povrchu. Rozprával sa tu o integrite povrchu. To je všetko v poriadku, ale na zreteľ je treba brať jednu vec, ako ten povrch vznikol. Ten povrch vznikol na základe nejakých príčin. A tie príčiny sú vlastne dôsledkom toho povrchu. To znamená, že povrch je akýmsi otlačkom technológie. Toto treba brať na úvod, pretože vy ako technológovia alebo obrábači, neviem, síce to sú zo strany fakulty, musíte vedieť, ktorá príčina ovplyvňuje do akej miery jeho kvalitu. Samozrejme, že s tým súvisia ekonomické výdavky, proces a samotná kvalita outputu. Ale treba brať na zreteľ aj vec, akú technológiu budem ja aplikovať v každom prípade. Čo sa týka vody ako takej, tak vodu poznáte, lebo ju pijete každý deň, ale znamená si zhruba nejakých 90% tvorený z vody, kde prebiehajú všetky biochemické procesy, ale voda ako taká, dobre viete, že začala formovať Zem, teda jej povrch, už odkedy vznikla samotná planéta Zem. A dobre viete, že erózia je pre nás dosť často neželaný fenomén. To môžete vidieť, v tomto prípade je neželaný fenomén. To znamená, že voda veľmi vo dlhom čase vlastne vytvárala rôzne kaňony, vytvárala rôzne zárezy. Ale samozrejme, že záviselo to od množstva kvality zrážok a samozrejme od podložia, to znamená od materiálu, teda jeho akoby Youngovho modulu pružnosti. To znamená, že samozrejme, že tie polia a tie nánosy, tam tú eróziu vidno hneď v reálnom čase, ale keď voda má erodovať nejakú skalu, tak to trvá určitý čas. Samozrejme, že ľudia prišli na to už v starom Grécku, keď si čistili drahy, alebo pred dverie obyčajným šplechnutím vody, zistili to, že voda má nejakú silu. Okrem toho, že sa začala používať na technické účely ako mletie a tak, zistili v období zlatej horúčky, golden fever, v Aliaške, že voda sa dá jednoducho použiť na odnášanie horniny, ktorá sa dá ľahko vyplavovať a takto vlastne tu vidíte príklad, ako sa ťažilo zlato.
No až prišiel prelom rok 53, kedy paradoxne inžinier z Michiganskej univerzity Franz Norman si dal patentovať vysokotlaké čerpadlo a začal túto technológiu používať na delenie dreva. Paradoxne drevom to aj skončilo, lebo táto technológia sa už nepoužíva veľmi na delenie dreva, iba keď potrebujete nejak ukrásne to oddeliť alebo vytvoriť nejakú mozaiku. Ale ja by som vám predstavil celú líniu, ako sa táto technológia vyvíjala, pretože je dôle poznať celý vývoj tejto technológie, pretože možnosti spoločnosti a jej vývoj determinuje to, ako my vieme obrobiť materiál. Aby som to vysvetlil jednoducho, máme tu dobu kamenu, dobu železnú, dobu bronzovú. Doma aký materiál, teraz máme rôzne titánové materiály, máme rôzne keramické platničky, a obyčajnými technológiami toto obrobiť nedokážete. A na to je vlastne táto technológia. Takže, samozrejme, že tie 70. 90. roky bol veľký boom, kedy táto technológia sa zdokonaľovala. Vznikli rôzne priemyselné aplikácie, dokonca sa odumacnila na trhu. Lídrami tejto technológie sú spoločnosť Flow, Biola Ingersoll Rand, teraz je to KMT, a firma Omax. Samozrejme, že sú zastúpené firmy aj v Čechách, dokonca tu je firma, ktorá tiež vyrába tieto zariadenia, momentá si neviem spomenúť na jej meno. No ale čo sa týka samotných aplikácií, tak tu máte príklad, vlastne ako to všetko začalo, vidíte, že táto technológia sa doposiaľ dokonaluje. No a kde sa, aké sú vlastne trendy? Dobre viete, že paradoxne platí aj to, že netreba podierať trendom, ale tieto trendy vytvárať. No ale zatiaľ my musíme ich študovať aj v smere týchto trendov. Tak sa vyvíjajú nejaké čerpadlá, potom už dokonca vzniká aj nové presné obrábanie, tzv. Mikroabrazívny prúd na presné delenie. Potom aplikácie v medicíni, o zubárstva, ortopédii, potom sú to nejaké pozujúce prúdy a na ultraimunológie materiálu. Tu máte možnosť vidieť, je to trošku také neostré, delenie tekutým dusíkom, to znamená, že tých médií môže byť viacej. Čo sa týka delenia tekutého dusíku, náklady na toto zariadenia sú trošku drahé, ale výhodou je, že nepotrebujete stolovú vanu na zachytávanie zvyškovej kvapaliny. Potom sú to diamantové dízy, ktoré vlastne prišli na trh a držia veľmi dlho, pretože keď si sa používali zafírové dízy a produkcia job shopu alebo firmy, ktorá má takúto technológiu, mala veľké prestoje vďaka tomu, že používala nekvalitné materiály. Potom tu sa začal výskum napríklad prípravy kosti na endoprotézu, toto je na kolenu endoprotézu, vidíte, že je možné s tým deliť aj kosti, ale aj tam sú problémy, ktoré sa dostaneme v koncu tejto prednášky. Potom sa testujú rôzne pulzujúce prúdy. Výhodou pulzujúcich prúdov a kontinuálnych prúdov, ak iste viete, ak chcete deliť materiál, musíte urobiť čerpadlo nejakých 400 MPa, aby ste dosiahli rýchlosť približne 1 mach, ako rýchlosti vody, aby ste mohli predelať nejaký materiál. Lenže je to kontinuálny vodný prúd, lenže v niektorých podmienkách nepotrebujete takéto vysoké tlaky a práve tu by mohla byť alternatíva tá, že by sa dá používať tzv. Diskontinuálny vodný prúd, čiže tzv. Pulzujúci vodný prúd, kde môžete pracovať s tlakmi od 80 do tých 30 až 50 mega, čo je menej. Čiže máte menšiu náročnosť na jej prevádzky. Samozrejme, že by to mohlo vyzerať ako klišé, že dobre, hovoríme tu o technológii, ale za chvíľku si ukážeme vlastne, čo sme dosiahli a čo chceme ďalej, pretože podstatné je, čo chceme ďalej. A ako som tu hovoril a spomínal, je to hlavne aj o tej integrite, nielen povrchu, ale integrita, stroj, nástroj a obrubok, čo je vlastne ten samotný povrch. A samozrejme súvisí aj s tým aj ďalší výskum, čo sa týka aplikácie tejto technológie do vojenských sfér a medicínskych sfér, kde sú samozrejme najväčšie potenciálne možnosti. Čo sa týka vývoja, toto môžete zistiť aj pomocou tzv. Publikačného resursu, ktorý si môžete vygenerovať pomocou štatistiky z Web of Science alebo z Web of Knowledge.
najväčšími guru boli Paulsen a Hašiš, veľmi zaujímavé meno, ale to je vlastne riaditeľ firmy Flow, ktorý to vlastne všetko začal. Čo sa týka ďalších aplikácií, vodný prúd ako technológia sa rozdeľuje do takých dvoch základných skupín. A nerátame, že sú rôzne médiá, ktoré sa používajú pri jeho oddelení. Tak zoberme do úvahy iba čistú vodu, tak tu je samotný čistý vodný prúd a s týmto sa dajú deliť tzv. Mäkké materiály. To znamená plastov cez peny, dokonca v Nemecku je linka, ktorá delí týmto prúdom, touto technológiou toaletný papier, kde toaletný papier vykonáva posun, a to je rýchlosť posun 6 m za sekundu, čo vlastne tú rýchlosť, ale ten papier nezaregistruje, že ho nejaká voda pereže. Potom sú to nejaké komponenty do aut a samozrejme napríklad meso alebo potravinárstve. V Amerike sú linky, ktoré vlastne aplikujú túto technológiu na delenie mesa, hlavne rýb alebo kuracieho mesa. Výhodou je, že toto meso nie je kontaminované nejakou inou cudzovou látkou, lebo vám v každom momente vzniká nový nástroj. Keby ste to robili novou a skontaminujete ho na začiatku prevádzky, máte celú sériu zlú. No a potom tu máme aplikáciu hydroabrazívnym delením, to sa nám do prúdu pridala tzv. Abrazivo, to znamená piesok, čo si povieme neskôr. Čo sa týka aplikácií, tak máte rôzne ozdobné veci, toto máte tzv. Ten mikroabrazívny prúd. Toto je test Davida Summersa, kedy protitankovú minu delil hydroabrazívnym prúdom, ktorá mala 7 poistiek, bola aktívna, nevybuchla. To znamená, že ten materiál nestihne zistiť, že ho vôbec dačo delí, keďže je to taká rýchlosť. Toto sú napríklad hlavičky v Prešove. Tento kameň, tuším, to bolo námor, neviem, čo to je už. 10 cm to bolo delené vodným prúdom. Samozrejme, že to bolo delené na hrubo, čo bolo treba doleštiť. Toto bol pokus profesora Homla z Nemecka s kolegami, so Slovincami, kedy pripravovali využitie možnosti tejto technológie na reimplantáciu totálnych náhrad a potom rôzne 3D aplikácie. No, samozrejme, veľmi dobrou výhodou je delenie tzv. Kompozitných, teda viacložkových materiálov. Čo sa týka technológií, tak dá sa použiť na niekoľko spôsobov, takže okrem povrchových úprav, teda na čistenie, dá sa použiť na vŕtanie, na hrubé delenie, presné delenie, dokonca sústruženie alebo granulovanie. V súčasnosti v Poľsku prebiehajú extenzívne výskumy na takýchto vytváraní obrazov, kde sa vlastne redukujú faktory, ako sú tlak a rýchlosť posunu a dokonca s týmto nakreslili monolízu. Takže takýto obraz vám vydrží dosť dlho pomerne a je to celkom zaujímavé. No, tu sme prešli už kompletne k analýze vlastne tejto technológie, lebo keď chcem vedieť, ako mi vzniká povrch, musím vedieť vlastne toto tu všetko, alebo jak sa hovorí, aká matka, taká matka. To znamená, aká je dcera, taká je matka. Ak chcem poznať dceru, musím najprv poznať matku. Takže matka je vlastne táto technológia a sú tu vysvetlené všetky príčiny. Nebudem tu detaľnejšie teraz rozoberať teraz konkrétne každú, ale základné sú tlak, to sa vytvára v tzv. Vysokotlakovom čerpadle, kde je pomer ploch 20 k 1, to znamená, že keď máte tlak 20 to hydraulický, tak sa vytvorí 400 mega. No a to vám potom ide cez túto vízu a vlastne cez miešavacú komórku a to vyzerá takto, ako tam sa tu máme abrazíva, abrazívne častice sú ten nejaký piesok, väčšinou sa používa granát, ale aj olivín. Granát má 8 stupnicu 7,5, olivín 5,5, takže je rozdiel, že čo dám, pretože keď chcem deliť napríklad titán alebo tvrdšie materiály, musím voliť tento olivín, či granát. Ale vlastne nie je granát ako granát, pretože ak použijete austrálsky alebo indický, tak geometria zrn je rôzna. Mosová stupnica rovnaká, ale sa mi zdá, že austrálsky je viac guľatejší a indický je viac guľatejší. Takže ide o to, aký výkon chcete, nadimenzovať tieto technológie a aký finálny povrch. Problémom je, doteraz známy, je, že vy s touto technológiou niekedy nedosiahnete finálny povrch, lebo musí ísť na dokončenie alebo na
nejaký finish. A ešte veľký problém je, že čo sa týka topografie povrchu, sú tam, je tam niekoľko zón, ktoré sú kvalitatívne odlišné, ale k tomu prejdeme neskôr. Toto je vlastne ukážka, ako vyzerá celá tá integrita technológie cez samotný proces až po obrúbenú plochu. Toto máte vlastne vyčerpal tému a nie vás. Hlavne, prečo sa táto technológia používa? Dobre viete, že žijeme v období finančnej tiesne, takže potrebujeme šetriť. To znamená malé statyvrede, to znamená, že šetrite materiál. Keď si zoberiete titanovú platňu, tak cena, neviem, neuvádim sa typovať, ale potrebujete to, aby ste tento titán napríklad už použili. To znamená, s touto technológiou je to priateľnejšie ako s inou. Úspora nástrojov a výrobná kapacita. Samozrejme, hovorí sa, že jeden nástroj, lenže problémom je, že v tomto prípade sa potrebuje zaostrovacia trubica, ktorá má pracovnú kapacitu nejakých 200 hodín, takže nedá sa hovoriť, že nejaká úspora, takže tie investície sú tu režime. Dajú sa deliť rôzne materiály s jedným nástrojom, samozrejme minimálny dopad na environment. Najväčšou prednosťou tejto technológie je, že je to chladná technológia. To znamená, že studenou cestou, bez toho, aby ste nejak mechanicky deformovali tento materiál alebo tepelne ovplyvnili, vy nemusíte vlastne potom, ako je to popri laserovom delení alebo plazmovom delení či kyslíkom, kaliť popúšťať, tu vlastne môže tento povrch alebo tento polotovar ich len na dobrú senie. Vysoká tvarová presnosť, samozrejme čo delí, nedochádza k deformácii, to sme si vraveli, schopnosť deliť tvrdé materiály. Teraz si zoberte napríklad tento Snickers, alebo čo to je, ktorý sa delí vodným prúdom. A moja otázka k vám je, čo sa vám zdá na tomto podozrivne. Ak by ste si zobrali to, že by sme túto tyčinku mali deliť nožom a delíme to vlastne iba vodným prúdom. Čo je na tom zaujímavé? Tak sa reformuje. A v akom zmysle? No, že to sa úplne stejne. Dobre, z hľadiska homogenity materiálu, čo tu pozorujeme? Nieká čokoládačová dielčička. Tak, keby sme delili toto tu vlastne nožom, tak tento oriešok, čo je tu hore, tlačíme do vnútra však. Normálne voda vám predelí materiál tak, aký je, bez akejkoľvek deformácie. To znamená, že vy, keď chcete vlastne deliť kompozitný materiál bez toho, aby ste ho nejak ovplynili, alebo či už teplne, alebo mechanicky, táto technológia je samozrejme väčším prínosom. Tak toto sú výhody, avšak každá minca má dve stránky, ale skôr než k tomu prídem, tak porovnanie s ostatnými. Hlavne sa tomu nekonečné technológie, ale by som ten nekonečný dal preč, pretože tieto technológie sa používajú už veľmi komerčne a často. Toto je porovnanie vlastne s laserom a s plazmou tuším a vidíte vlastne, aké povrchy vznikajú pri týchto technológiách. No, čo sa týka nevýhod, tak tieto sú vlastne súčasťou intenzívneho badania a spresňovania, okrem toho, že sú rôzne 3D aplikácie. Nebudem tu vymenovať všetky, snáď za pozornosť stojí to, že dodnes nie je vyriešené opotrebovanie zaostrovacie trubice, čo mi to znamená, že jej otvor v čase sa zväčšuje. To znamená, že tá kvalita tých produktov nie je rovnaká v reálnom čase, to znamená, že musia sa meniť. Alebo respektíve operátor na základe iba svojich skúseností vie, že keď sa dosiahnu hlubší rez, musí tú dizu vymeniť, lebo po 100 hodinách už má väčší priemer, takže tá sila prúdu už bude menšia. Ináč, aby nedochádzalo k rôznym dezinformáciám, rýchlosť čistého vodného prúdu z vodnej dizy je aj cez 1000 m za sekundu, ale keď tam budete sypať to abrazivo, tak paradoxne rýchlosť sa zníži toho prúdu, ale zase kinetická energia zrastie, pretože zvýšite hmotnosť, podľa EKA sa rovná 1,5 MB na bilu. Takže toto je potom hodné na delenie tzv. Tvrdších materiálov.
Čo sa týka budúcnosti, tak aplikácie, okrem toho, že komerčne zavedené vodné prúdy sa používajú bežne v job shopoch, tak ešte existuje tzv. Hybridná technológia, to znamená kombinácii s laserom, kedy ten laserový, vy to voláte faprosek, kľúč, je obalený akoby vodnou mlou, znamená máte presný rez, ale chladenie. Potom pulzujúci vodný prúd, to sme si vybrali na začiatku a vybrali potom zúcikom. Samozrejme, že je treba brať na zreteľ jednu dôležitú vec, že prečo táto technológia je dôležitá. Zatiaľ ako jediná technológia presekla ten povestný vodický úzol a je možné deliť všetky materiály, avšak až na kalené sklo. To neprerežete, ak sa ho dotknete, hociakým spôsobom on iný popraská. Takže toto preskočím. No, aby sme sa dostali vlastne, teraz sme prešli celý ten hardware, technológie, nástroj, ako vlastne, alebo že vznikajú nejaké povrchy. Tak povrchmi sa zaoberali títo ľudia, stručne znázornený súčasný stav, lenže pozorovanie povrchu, teraz podotýkam pozorovanie ako činnosť, je závislé od možnosti, aké máme, tiež technologické. Niekedy človek pozoroval iba okom, potom mal v dispozícii kontaktný profilometer alebo profilomer a v súčasnosti máme v dispozícii tzv. Bezkontaktné spôsoby, teda optické, a tie nám umožnili vlastne detekovať alebo pozorovať povrch, ktorý bol vo väčšine prác veľmi zanedbávaný. A tuto máte evolúciu alebo vývoj vlastne, ako sa vyvíjali názory na tú topografiu povrchu. A zistíte to, že existuje aj tzv. My tomu hovoríme topografická anomália, tzv. Iniciačnej zóne, kedy nárasty parametra profilov drsnosti E, A a Z sú najvyššie práve na začiatku, potom klesajú a potom zase rastú. To si ukážeme za chvíľku v grafoch. Tu je vlastne detaľnejší pohľad, ako vyzerá iniciačná zóna, vidíte, že je tu trošku drsnejšia. Toto je náš titán, potom je nejaká hladká zóna a drsnejšia zóna. Sami vidíte, že je stále problémom vlastne urobiť nejaký produkt na toho, na finish. Samozrejme, že pre jej výnimočné vlastnosti, ako je studený rez, sú snahy posunúť túto technológiu do oblasti presného obrábania, ale stále s tým bude problém. Toto je vlastne systém, technologický systém, alebo taká logistika, procesná analýza tejto technológie. A vlastne, čo je cieľom aj nášho badania, aby sme vytvorili nejakú automatizovanú prevádzku s požadovanou presnosťou. A ako som poznamenal, je potrebné analyzovať príčiny. Takže príčiny alebo faktory sú znázornené v tomto Ishikawovom diagrame, čo je tzv. Diagnostika príčina dôsledku, kde vlastne analyzujete všetky faktory abraziva, cez mesh, vzdialenosť, typ zásobníka, tvrdosť, tvar, vlhkosť, letok. Človek, aby urobil takúto rybaciu kosť, musí vlastne byť v tej prevádzke a ovčúchať si tú technológiu, aby vedel vlastne zadefinovať si jednotlivé tieto príčiny, pretože aj detaľnejšia príčina, ktorú ja neviem identifikovať, môže spôsobiť vlastne potom tieto nepresnosti. No ako som spomínal, dôležitou súčasťou je kontrola kvality. No a kontrola kvality sa vykonávala donedávna, alebo ešte aj doteraz sa vykonávala tzv. Kontaktným profilometrom, ale v súčasnosti my používame opticky, kde máte možnosť vidieť na tomto prostrednom obrázku, na povrchu, to zanedbávanú časť delta HX, pretože ak ste niekedy merali tým kontaktným profilometrom, tak dobre viete, že má nejakú petku a tá vám vlastne neumožňuje sa dostať celkom na povrch a merať tieto hodné časti, ale aj spodné časti. No a toto je vlastne už skutočná topografická funkcia povrchu, takže tu máte možnosť vidieť anomáliu, kedy nám hodnoty parametra profilu drsnosti rastú, no klesajú a potom zase rastú, takže tu sa vám urobí takéto brúško. Je to spôsobené s prekonávaním odporu materiálu, odporného prúdu a materiálu. To ako keď napríklad režete nožikom niečo meké, tak dobre viete, že ten materiál kladie odpor, chvíľu sa prispôsobuje, až potom ho prerežete, takže toto je niečo podobné.
No, samozrejme, že veľa toho nestihnem ukázať, ale v súčasnosti prebieha výskum, ako nepriamo identifikovať, teda riadiť tento proces a by som mal zabezpečený nejaký výstup alebo kvalitu online. Dobre viete, že sú na to, je na to veľmi veľa prístupov, to znamená nepriamo pomocou akustickej emisie alebo vibrácií, určite poznáte, určite každý z vás pije pivo. A keď vlastne na začiatku, alebo čo viem, po nejakom odpití zase si idete 14 minút na zdravie, tak s prírodným znakom kontaktu tých dvoch pohárov je nejaká akustická emisia však. A čudovali by ste, čo všetko je tam zakomponované. To znamená, okrem toho, akou silou pôsobíte na tie poháre, v tom máte zapísané, aká hladina je v jednom aj v druhom pohári, ako silno držíte ten pohár. Dokonca, ak by sa dalo ešte detaľnejšie, či je to 10 pivo alebo 12 pivo. V tomto prípade každý proces tiež má sprievodné znaky a aj v tomto prípade, ak by si hovorili o príčinách, tak pomocou akustickej emisie alebo vibrácii sa dá zistiť alebo prirovnať to určité spektrum danej topografii povrchu. Samozrejme, že sa to zdá ako utopia, ale aj utopia je len pokrok je len uskutočňovaný utopii. A v súčasnosti máme už niekoľko výsledkov k dispozícii. Toto je príklad experimentálnej procedúry, kedy sa používali vlastne opotrebovaná fokusačná trubica a neopotrebovaná pri rôznych odnosných tokoch radaziva a pri rôznych rýchlostiach posunu. Samozrejme, dôležité je aj zabezpečiť, že by to bolo tvarové delenie a potom sme skúmali aj Dopplerov efekt jednotlivých snímačov. Samozrejme, že je to trošku zložitejší proces, lebo upínať snímač na ten materiál sa mi zdá dosť nepraktické, tak sme sa uchylili aj k tej akustickej emisii. Toto sú výsledky, ako vyzerá vlastne záznam počas delenia. Máte spektra, nebudem detaľnejšie ani vám približovať, lebo to je na hodiny vysvetľovania. Toto sú vlastne príklady pri jednotlivých zmenách posuvu, rýchlosti posuvu zaradené do jednotlivých úsekov. Vidíte, že v tom priestrele sú tie amplitúdy najvyššie a potom už je zaznamenaný aj vplyv smeru posuvu. No a toto sú vlastne tabulky, kde máte peak to peak amplitúdy rozdelené na delené úseky a z toho sa dali urobiť potom rôzne grafy a dokonca sa nám podarili aj nejaké tie predikčné rovnice. Samozrejme, že tieto predikčné rovnice, ako viete, platia len v hraniciach experimentu. Potom už je len tá predikcia pracuje s chybou. No, ďalej vibrácie. Toto bolo vlastne testované v tuším už v štvrtom experimente. Tuto máte snímače, tamto bola akustická misia, ale ten mikrofón bol upevnený tuto, hore na výzre. Aby som to vlastne predbehol, takto sme vlastne skúmali tiež deje, ktoré vznikajú pri delení materiálu. Samozrejme, že toto bolo predmetom už bakalárskych a diplomových prác. Tu máte vizualizovanú schému, ktorá bola publikovaná v bakalárskej práci, teda skončil tento bakalár, kedy sme vlastne snímali aj silu ľudu, pretože nám poradil jeden pán profesor, že tie snímači by bolo vhodné upevniť z dola alebo z hora alebo z boku a kombinovať to tak, keď sme odobrili tento experiment. No a ono, ten experiment bol dosť technicky náročný, pretože museli sme ísť do firmy, potom sme museli zavolať ďalšiu firmu, ktorá má jeden z najlepších prístrojov na diagnostiku týchto procesov. No a vlastne zladiť to vlastne aj s týmito meraniami. Nakoniec sa nám to podarilo a výstupy sú publikované už v Impactoch teraz. A toto predbehnem, lebo toto sú obrázky pre vás dosť také kolomné asi. No a toto je návrh možného riešenia spôsobu online kontroly a riadené daného technologického procesu. Vidíte, že tieto výstupy alebo tieto nepriame merania sa dajú použiť na online riadenie. To znamená, že konkrétne čo počujem, vlastne aká je výchylka, tak tá technológia by sa vedela naspäť doradiť pomocou vlastne týchto signálov, ktoré by boli vlastne priradené jednotlivým faktorom.
Samozrejme, že v prvých screeningových experimentoch sme tieto frekvenčné pásma obmedzili, takže pohybujeme sa len v nich, pretože ten rozsah bol veľký. A momentálne skúšame rôzne smerové snímače aj na akustickú emisiu, aby sme vedeli navrhnúť tento online obvod. Niečo podobné sme skúšali aj pomocou hladiny akustického tlaku a to sme prednášali v roku 2008 na Siemens, kde sme dostali aj za to ocenenie von Siemens Excellence Award s kolegom Honzom Valičkom. Ale rovnako bolo by to zložitejšie tu dosierať celú tú cestu, vlastne ako sme k tomu došli, je to možné potom v rámci potom rozhovoru alebo sekcie question answer, ako otázky a odpovede, takže by sa dalo na to odpovedať. Takže tu máte vlastne vidieť, že dávate nejaké vstupné požadované informácie o kvalite povrchu. To znamená, že príde nejaký človek s výkresom a chce takúto kvalitu povrchu. Vy zadefinujete vstupné faktory ako rýchlosť posuvu, hodnostný tok, radiová tlak. Pomocou tohto, pomocou snímačov, vy vlastne už máte priradené jednotlivé frekvenčné spektra týmto faktorom. Spracovávajú sa a analýzujú manuálne dáta a takto sa vlastne cez, ešte toto vlastne nemáme doriešené, to nemáme usieť, sa to porovnáva v tom obvode a reguluje sa to naspäť cez tento počítač. No, toto je vlastne detaľnejšia schéma, ako to vyzerá na reguláciu obvodu. Ja som tomu hovoril, že integrita stroj na stroj obrovok, len to je trošku zjednodušené. Potom technologický úzol, ktorý prebieha k samotnému deleniu, tu máte pripojený snímač, tie akcelerometre, tu sa konvertuje cez konvertor vzorkovacie frekvencie na 30 kHz, kde sa analyzujú dáta a to sa porovná vlastne potom s merami. Hej. Ale toto je experimentálny návrh. Toto už je samotný online systém, ako by to malo fungovať. To znamená, že my si musíme vybudovať akoby takú knižnicu a naprogramovať a vyskúšať to v reálnej prevádzke. Zatiaľ prínosy, aké sú, tak môžeme pozorovať to, že tieto výsledky môžeme použiť na detekcii poruch bez ľudskej intervencie. To znamená, zistili sme, že je tu nejaký posun alebo rozdiel medzi hmotnostným tokom a mrazivom, čiže 250 až 400, čo znamená, že by sa to dalo použiť na to, že keď napríklad zlyháva dodávkovanie toho mraziva, mašina sa môže okamžite vypnúť. V prípade aj zlomenia zaostrovacej trubice, kde je tiež posun frekvenčných spektier, tá technológia sa môže, alebo môže dôjsť niekedy k tomu, že sa zlomí alebo pri zlom posúve, je rýchlemu opotrebeniu, môže sa prerušiť, to znamená, že by šetrilo už teraz náklady, to znamená aj prestoje. V tomto prípade toto je možné použiť, a tu je celá schéma, na riadenie tzv. Delaborácie munície, kde, ako vieme, v Novákoch došlo k výbuchu a z hodou okolností ma ten rok navštívil jeden diplomant, ktorý tam pracoval, bol vojak, a zabezpečil aj vlastne takéto niečo, to bola protitanková strieľa, tuším. A hovoril, že by sa dala využiť táto technológia na delaboráciu munície. Vzhľadom na hypotézu, ktorú vlastne verifikoval Samec, že sa dajú tieto aktívne strely deliť bez toho, že by vybuchli. Možno sa tu naskytá otázka jedna, že prečo sa delí takto naprieč. On mi vysvetľoval, že na to, aby bola munícia zlikvidovaná, musí stratiť tvar. To znamená, že musí sa tak či tak rozrezať naprieč. No a z toho vlastne vyplynulo vlastne použitie týchto signálov akustickej emisie a vibrácií vlastne na tento proces, pretože keď chcem minimalizovať aj potenciálne nebezpečenstvo pre pracovníkov, nechcem, aby tam vôbec žiaden bol. To znamená, že maximálne by to riadil nejaký počítač, všetko by sa dalo automaticky a tým činom by sme regulovali alebo minimalizovali straty na životoch v prípade nejakej nežiaducej udalosti. Ďalším takým smerom vývoja, čo bohužiaľ už nebolo dokončené, pretože v Hanovri to laboratórium na delenie kosti zaniklo, respektíve sa nejak rozplynulo, tak je vlastne pokračovanie tohto výskumu. Toto bol prvý experiment, kedy sme delili prasacie kosti. Bolo to delené čistou vodou a potom s abrazívom. Problémom je, že v tomto prípade normálny klasický Barton Garnet sa nedá použiť, pretože by kontaminoval ľudské
prostredie. Musí to byť biokompatibilné abrazivo, lenže na ďalšie abrazivo, ako je, teraz si nespomeniem rýchlo, sorbitol, on je v poriadku, je aj celkom tvrdý, ale je veľmi ľahký. No a dobre viete, že keď veľmi rýchlo prechádza vodný prúd 1000 m za sekundu v tej zmiešovacej komore, tak to abrazivo vťahuje. Je tam Venturiho efekt. To znamená, že sa nám zapchala tá nízá, nám to nejak nefungovalo, to znamená, musíme si vymyslieť nejaký podávač. Ale aspoň chvíľu nám to fungovalo a niečo sme zrobili. Toto by sa dalo veľmi pekne aplikovať na prípravu týchto kostí počas operácie. Zase ďalšou výhodou, aby som vysvetlil prečo, lebo sa to možno zdá tiež nejaké futuristické. Ako som spomenul, je to studený rez a bez mechanických opotrebovaní. A dobre viete, že človek ako taký v priebehu dospievania a veku sa mu menia mechanické vlastnosti týchto kostí. A najväčší počet operácií sa vykonáva v už veľmi pokročilom veku, kedy tie mechanické vlastnosti sú veľmi, ako by som povedal, pre klasické technológie nepriateľné. To znamená, že dochádza k štiepeniu, dochádza k veľkým strátam úbytku kostnej hmoty, čo je veľmi dôležitá vec na to, aby ten človek alebo pacient sa rýchlo vrátil do života, ale hlavne, aby nemocnica šetrila na týchto operačných postupoch. To znamená, že aj v tomto prípade predstavujú tieto experimenty potenciálnu možnosť na to, ako redukovať aj náklady na to, aby sa pacient zotavil, respektíve aby spoločnosť vynakladala menšie náklady, pretože ak by sa toto podarilo, tak je veľká pravdepodobnosť, že pacient po zoperovaní by mal menej dôškodní a u nás jeden dôškodník stojí tuším štát 1000 korún, neviem, tak na staré peniaze 30 eur. Takže toto je viac menej rozpracované v jednom grafi a v zopár článkoch rovnako sú k dispozícii. Nebudem tu bližšie vysvetľovať. Snáď ďalšiu možnosť potenciálnu v rámci výskumu spojili sme sa s fakultnou nemocnicou u nás v Prešove a s fakultou zdravotníctva, pretože oni riešia tú časť. Lebo jedna vec je uplatním tú technológiu, druhá vec je, že niekto sa musí o tých ľudí starať. Lebo sa musia vyvinúť nové štandardy, ako ošetrovať týchto ľudí, hlavne čo sa týka v rámci postoperačných procedúr. A potom sme sa spojili s Akadémiou vied, materiálov inžinierstvu v Košiciach. A toto sú vlastne prípravy kostných cementov, lebo kostné cementy sa dávajú do femorálneho lôžka, kde sa potom chata to femorálna komponenta, aby držala, lebo sú tzv. Cementované, nie cementované. Lenže cementované sa dávajú hlavne starším ľuďom. No a spôsoby miešania ručne, to je zle, to je vakuovo, ale tie sa mieša ručne a toto je manuálne. No a pripravili sme si vzorky, ktoré išli na nanoindentáciu, momentálne prebieha ich výskum a hodnotenie. A toto boli pripravené vzorky na deštrukciu kostného cementu pomocou pulzujúceho vodného prúdu, ktorý bude, v rámci toho bude vyvinutý aplikátor na to, aby tie reoperácie týchto endoprotéz boli rýchlejšie a úspešnejšie, pretože tie zákroky sú o mnoho aj možno dramatickejšie pre pacienta, lebo už ho musíte poslať pod rengen, už ho musíte dať veľa tej narkózy, čo je veľmi zlé pre pacienta. To znamená, že treba redukovať aj tieto efekty. To znamená, že aplikácia tejto technológie by mala zo všetkých strán veľmi veľa prínosov a benefitov. Takže z mojej strany je to stručne všetko. Ja privítam každý názor aj nejakú pripomienku, pretože len toto nás posúva ďalej. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na stretnutie niekedy v budúcnosti. Ďakujem. Jak to funguje, když nechci proříznout celý ten materiál, jako co se děje na tom, jestli to pořezu? Ano, výborná otázka. A vy vlastně, jak jsme si ukazovali to granivárně, vy můžete si dopředu zadefinovat, musíte vědět, stačí nám nějakou malou dlužnosti toho materiálu. A vy vlastně modulací do tlaku, vy si viete tento akoby priestor alebo penetráciu toho materiálu zradiť.
dá sa dvojakým spôsobom, buď tlakom, alebo rýchlosťou posuvu. Čím menšia rýchlosť, tak tým to prerozdeľovanie energie na tú jednotkovú plochu je menšie. Znamená plochy aj takýmto spôsobom. Ale lepšie je tlakom určite. Já jsem si měl zeptat, že byste říkal, že ta hlavice, to je vlastně ten problém, když asi ten tlak se dá docílit, ale to pušování té hlavice, tam se používá snutý karbid, nebo je to? Ano, karbid, hlavně na tu zástrovací trubice. Ale tam je problém to, že většina, takto, aby som vysvětlil, proč se ta zástrovací trubice potřebuje. To máte tak, jako kdybyste nastupovali do jedúceho vlaku, se prilepíte len na povrch, dovnútra nejde to. Znamená, že všetky tie častice a gazíla sú v periférnej oblasti. A to znamená, že potom tá zaostrovacia trubica je akoby obrusovaná tým abrazívom. Samozrejme, už tam stráca akoby tú východisku, ten tvar, pretože tam naráža na tie, dochádza tam impactom, nie s časticami, ale aj tými vnútornými stenami. Takže meraniami sa zistilo, že už ten meš je menší dokonca, než som tam sypal. Takže aj toto klesá. Jeden z takých najväčších problémov v súčasnosti, pretože nevedia, ako tie vnútorné steny, možno to by bolo námetom, aký ten povrch zrobiť tam, aby vlastne dochádzalo k tomu opotrebeniu tej zastrovacej trubice menší, pretože toto predstavuje v súčasnosti tú najväčšiu položku pre majiteľov tých job shopov alebo kto majú túto technológiu a hlavne spôsobuje v tom čase nezhodu, pretože ten otvor alternuje v čase. Ale my to nevieme odhadnúť, pretože závisí od použitia abrazíva, ale aj od jeho množstva. A tam se teda používá nějaký speciální sondy karbid, nebo to jsou ty silnice karbidy, které se používají těma na řezné nástroje? To jsou asi tě silnice karbidy. Proč se teda použije přímo z toho abraziva do středu, jak se třeba používalo s tím laserovým paprskem, že by třeba ta voda šla okolo a on by se do toho Suspenzivní kludy se používaly, respektíve viem, ako to myslíte, problém je, ako tu, tá voda musí byť usmernená k vodu. To znamená, no ťažko ju dodať nejak do prostriedku, pretože vy si len predstavte nejakú dízu, tá tečie a z boku vám prichádza to abrazivo. Neviem si technicky predstaviť možnosť, že by to abrazivo bolo dodávané do stredu a z boku mi mala nejak tá voda prúdiť. Tam by sa nejak tie účinky silovo by sa to nejak brzdilo asi. Neviem. Zrejme aj možno sa zamýšľali nad touto možnosťou, ale možno rozmýšľali iným smerom. Možno váš nápad bude lepšie. V každom prípade zase treba dávať pozor, aby tie abrazíva neboli veľmi vo vnútri, pretože voda ako taká, keď to režete, má tlmiací efekt. To znamená, kde je už veľa vody, tak to abrazívo stráca rýchlosť a tá voda už len vypláví. To sú tie rýhy. Samozrejme na konci. To sa použiť nic iné, voda třeba olej. Mlieko, dokonca olej sa používa, no okrem dusíku ešte množstvo. Dokonca v Rusku použili amoniak na delenie chemických zbraní. Any questions, sir? No. Takže pokud není otázek,